Prajem krásny deň. Vítam vás prostredníctvom tohto vysielania na festivale Pressburdenfest. Tento rok sa uskutoční vlastne tak ako vždycky na konci septembra. A je to taký trojdňový festival, kedy máme súťaž. Tento rok máme juniorskú súťaž, tá bola včera. Dneska, ak počujete hudbu, tak nám práve beží jedna z najkrajších kategórií dospelých, a to je kategórie dámy nad 45 rokov. Súťaží sa dneska celý deň až do večera. Večer nás čaká gala show, tá začína o 19:00. Budeme na vás pripravení, keď sa prídete pozrieť v Dome kultúry Luky v bratislavskej Petržálke. Samozrejme, ešte v nedeľu stále prebieha festival, vtedy budú odborné semináre, na ktoré sa tanečnice ešte stále môžu hlásiť. Takže verím, že sa na nás prídete pozrieť. Nálada je tu veľmi dobrá. Máme tu hostí, tlieskajú. Tento rok máme opäť veľmi dobrú porotu. Aspoň za všetky. Z Egypta nám prišiel Hasan Sáber. Z Českej republiky máme Karolínu Idrisovú a Sahar. Z Polska máme tanečnicu, choreografku Agátu. Ďalej máme Katerinu Joumanu, ktorá je ruská, žijúca v Rakúsku. A zo Slovenskej republiky máme porodkyňu Michaelu Motlochovú. Pevne verím, že som na nič nezabudla. Takže aj keď som zabudla, tak radšej si to príďte naživo pozrieť. A ak nestihnete dneska alebo zajtra počas dňa prísť na seminár, ten je pre tanečnice, tak večer pre verejnosť máme v La Fieste večer, je prednáška Hasana Sábera vlastne o tancoch folklórnych Egypta. Hasan Sáber prednáša o tanečnej histórii v Káhire, spolupracuje pri rôznych filmoch, čiže je to odborník, ktorého sa dá pýtať na všeličo. A festival končí potom večer veľkou show, počas ktorej bude open stage, čiže tanečnice, ktoré si netrúfli ísť na súťaž, tak ukážu svoje umenie. Budú aj iné štýly ako orientálny tanec a vlastne celé to bude taká záverečná party, na ktorej tento náš festival ukončíme. Takže volám sa Petra Majzunová, som jednou zo spoluzakladateliek občianskeho združenia Hafla, spolu s Halkou Titikalovou a Lídiou Mikšikovou Sivakoti. V rámci tejto našej medzinárodnej aktivity organizujeme festival Pressburdenfest. Tento rok máme kopec súťažiacich aj z Poľska, z Českej republiky, z Maďarska. Počas roka sa snažíme organizovať aj také menšie party, hafly, kde vlastne si môžu spolu zatancovať aj profesionálne tanečnice, aj amatérske tanečnice a ide viac o tú kultúru, o to zblíženie komunity tanečnej, čo je vlastne naša prvorada úloha. Budeme radi, keď navštívite naše webové stránky www.hafla.sk, po prípade www.pressburdenfest.eu.